Zdravím fanúšikov značky Delfin. Dnes sme si pre vás pripravili recenziu nášho najnovšieho púzdra Delfin Sherpa. Ako sme už úvodným vstupom naznačili, púzdra Delfin Sherpa sú určené hlavne pre rybárov, ktorí potrebujú do jedného púzdra zbaliť úplne všetko na ryby a často sa presúvajú pomocou bicyklov a podobne. Samozrejme to ale neznamená, že tieto púzdra nemôžu využívať rybári, ktorí chodia na ryby autom. To vôbec. Tieto púzdra Delfin Sherpa budeme predávať v troch verziách, a to je Delfin Sherpa 100, Delfin Sherpa 130 a Delfin Sherpa 145. Číslo znamená vlastne dĺžku jednotlivých púzdier. Všetky tri typy púzdier majú spoločné črty. Tieto črty si popíšeme na vybranom púzdre, to je vlastne stredný model Delfin Sherpa 130. Ako základ by som povedal, že tieto púzdra sú označované ako 2,5 komorové. To znamená, máte tu dve plnohodnotné komory, ktoré sa tiahnu po celej dĺžke a potom je jedna tzv. Polovičná. Polovičná komora je rovnako dlhá ako tie dve plnohodnotné a jediným rozdielom je, že je užšia. Ďalej, ako vidíte, na púzdre sa nachádzajú dve veľké vrecká. Tieto vrecká majú rozmery približne 25 x 22 cm. Ich výška je približne 4 cm. Z opačnej strany púzdra sa nachádza navyše tzv. Dlhé vrecko. To poznáte aj z púzdier Delfin Porta. Toto dlhé vrecko má klipové zapínanie. Jeden dlhý zips je vhodné napríklad na uskladnenie podberákov a podobne. Toto vrecko má na sebe navyše našité dve malé vrecká s jednou sťahovacou páskou. Sem je možné umiestniť napríklad dve rásošky a podobne. Delfin Sherpa je možné nosiť dvomi spôsobmi. Prvým spôsobom je úchop do ruky. Druhým spôsobom sú popruhy na ramená. Oba tieto spôsoby nosenia sú veľmi pohodlné a praktické. Púzdra Delfin Sherpa síce nie sú polstrované, ich veľkou devízou je ale obrovský vnútorný priestor. To, že sa do nich zmestí naozaj veľa, sme sa rozhodli demonštrovať nasledovne. V dvoch plnohodnotných komorách máme dva prúty osadené aj s navijakmi. Konkrétne sa jedná o trojdielne 3 šestky. Čiže jedna a v druhej komore sa nachádza druhá. Čo by som rád vyzdvihol je to, že vnútorné komory majú vo vnútri popruhy pre uchytenie prútov. Druhá. Ako vidíte, na vrchnej časti máme uchytené dve rásošky. V dlhom vrecku sa nachádza podberák, samozrejme sa sem vojde aj dvojdielny. Do tretieho vrecka, tzv. Polovičnej komory, sme si prichystali prúd bez navijaku. Pre demonštráciu sme použili napríklad feederový prúd, ktorý si môžete so sebou bežne zobrať. Do predných vreciek sme umiestnili všetko potrebné, ako napríklad krabice, háčiky. Ďalej tu máme dva kusy signalizátorov a v druhom vrecku nástrahy, peán, poprípade čelovku, dokonca vlasec a okuliare s púzdrom. Do tohto púzdra sa naozaj zmestí kompletná kaprárska výbava. Tak ako je Delfin Sherpa 130 vhodná pre dva kusy trojdielnych prútov o dĺžke 3,60, tak je Delfin Sherpa 100 vhodná
najmä pre krmítkarov, pre rybarov, ktorí používajú teleskopy, kde opäť dáte 2 teleskopy s navijakmi, podberák, kompletnú výbavu do vreciek a podobne. A Dolphin Sherpa 145 je určená pre 2 kusy trojdielnych 3-deviatkových prútov. Môžu byť feederové, ale samozrejme aj kaprárske. Opäť s kompletnou výbavou do vreciek, s podberákmi, s rásoškami a podobne. Tak ako na všetkých púzdrách, aj na púzdrach Dolphin Sherpa sme si dali veľmi záležať na kvalite použitých zipsov, ktoré sú naozaj mohutné a vydržia aj hrubšie zaobchádzanie. Takže ďakujeme za zhliadnutie videa, teraz nám už zostáva len popriať veľa šťastia na rybách a ja si idem vybrať svoj flek.